Myslím, že tou najväčšou alchymiou v živote je vlastne rozpoznať, kedy sa niečo začína a kedy končí. Kedy zostať a kedy odísť. Kedy nebojovať, pustiť to a dôverovať a kedy naopak viac zabrať. Ako vlastne rozpoznávať tieto naše životné fázy vývoja, kedy rastieme cez evolúciu a kedy cez revolúciu. A toto bola jedna z mojich najbolestivejších a aj najdôležitejších lekcií v mojom živote a v biznise. A tak som sa naučila nevidieť v rozpade a v koncoch deštrukciu, ale vidieť v nich príležitosť na rekonštrukciu a hlbokú reinvenciu seba. Niekedy cesta vpred vedie práve cez rozpad toho starého v nás a okolo nás. A to je rast a zmena cez tú revolúciu. Nie je to zlyhanie, ani chyba v systéme. Je to dôležitý upgrade života a našej ľudskej identity. Moje meno je Katarína Zachar, počúvaš môj podcast Potential in You v preklade Potenciál v tebe.